Po Šimonovianskom vodnom hrade je na slovenskej poštovej známke zväčšnená ďalšia pamiatka z okresu Partizánske. Je novobrodziansky renesančný kaštiel zo 17. storočia. Ale je sídlom Slovanského múzea Alexandra Sergejeviča Puškina, ktoré prezentuje šľachtickú rodinu Friesenhofovcov a Oldenburgovcov, ktorá tu v kaštieli žila až do roku 1945 a bola to rodina, ktorá bola príbuzensky spojená s rodinou ruského básnika Alexandra Sergejeviča Puškina. Vzhľadom na to, že pri Brodzianskom kaštieli, ktorý je v správe Slovenskej národnej knižnice v Martine, sa nachádza aj múzeum Alexandra Sergejeviča Puškina, čo je vlastne významná postava svetovej literatúry pochádzajúca z Ruska, tak sme nadviazali rokovania s Ruskou federáciou. Podotýkam, bolo to v roku 2021. Bolo to tak na úrovni ruského veľvyslanca na Slovensku, ako aj ministerstva financií v Ruskej federácii, ktorá vlastne má na starosti vydávanie poštových známok. Udalosti, ktoré vlastne vypukli v minulom roku na Ukrajine, pozastavili tieto rokovania, takže spoločné vydanie s Ruskou federáciou sa nekonalo. Poštová známka bola napokon vydaná v rámci edície Krásy našej vlasti, rovnako ako tomu bolo pred 3 rokmi pri známke s vyobrazením vodného hradu. My keď sme skončili ten projekt Vodný hrad v Šimonovanoch, tak už som podal žiadosť, teda aj s pani generálnou riaditeľkou sme podali žiadosť na ministerstvo a tam to je hlavná inštitúcia, ktorá schvaľuje, že áno alebo nie. A odtiaľ sa to potom posúva na poštu a potom z pošty do POFISu a tam sú komisie, ktoré to zaradia do emisného plánu. Na rok 2023 bolo do emisného plánu začlenených 26 poštových známok, medzi ne sa radí aj tá brodzianska. Inaugurovaná bola 22. septembra v priestoroch Slovanského múzea Alexandra Sergejeviča Puškina. Jako starostka obce tuto událost, příležitost vnímám samozřejmě velmi pozitivně, protože díky poštovní známce teď může podoba kaštieľa Brodzanoch doslova obletět celý svět. Pri jej uvádzaní do života bola známka posypaná listami stromov nachádzajúcich sa v parku, ktorý obklopuje Brodziansky kaštieľ. Jedným z krstných rodičov bol autor rytiny František Horniak. Je to prekrásny kaštieľ, prekrásny park. Tie hlavné motívy som hľadal na jeseň. Našiel som motív na známku, našiel som motív na FDC, to sú tie kaskády, a našiel som motív na pečiatku FDC. To je vlastne ten posledný erb tu na tých posledných majiteľov, tých Friesenhofovcov. Potom nastali nejaké technické problémy, tak grafickú úpravu známky urobil ako môj dobrý kamarát kolega Martin Činovský. Známka s nominálnou hodnotou 90 centov vyšla v náklade 60 000 kusov. Zadovážiť si ju mohli návštevníci priamo na slávnostnom podujatí spolu s FDC, obálkou prvého dňa, príležitostnými pečiatkami a pohľadnicou. V predaji je do piatka 29. septembra na pošte na Februárovej ulici v Partizánskom.